23. marca roku pána koľko? 24. marca. 24. fakt naozaj, ja už nemôžem. O 10:30 pozdravujeme všetkých, ktorí chceli s nami ísť na túru. A dosiahli sme čo? A dosiahli sme krásny vrchol. Sme na Lisci, Jozef B, Slniečko. Janko, Dobre. Gabika, Pavel B Ideme si opekať a každý svoju klobásku. Jozef P. Cesta bola veľmi dobrá. Ja by som chcel poprosiť teraz niekoho, aby vybral vrcholovú tú knihu za mnou je. Aby sme, počkaj, ja Ty, tak pán, prepáčte. Ja vyberiem. Prepáčte. Vybere pán. Áno. Baculík. Pán Baculík. Jozef Beňovský vyberá vrcholovú knihu. To bol zvuk. To bol zvuk vrcholovej knihy. Tá fľaška, čo tam je na vrchu, priatelia, to nie? Beňovský skoro... Lebo toto je diera, stadiaľ tečie do knihy už pár rokov. Takí múdri turisti to takto vyriešili, že aspoň netečie na knihu. Takže táto fľaška nie je odpad, ale je to veľmi dobre urobené. Pán Je to Beňovský, tuning. zvládnete to? Ste maličkí, ale zvládnete to? Už ju mám. Takže toto je vrcholová kniha, priateľ, idem sa tam zapísať, napíšeme tam mená. Poprosil by som našu najmladšiu aby urobila prípitok. A napísala básničku. Nie, ona to napíše niečo. Takže pán Baculík, to je čistá voda Áno. z horského potoka, z Malej Vsi. Z Krivánskeho potoka. Ale Bol deň vody, sme ho troška šalátové vydanie. Prosím vás, prepáčte, ešte vás trošku z diaľky natočím. Toto je naša grupa. Eine kleine Salat. Vyrazili sme O koľko sme? Boháča, vylial som. Nevadí, tým... Pol 8 a pol 11 sme na vrchole. Tak, priateľ, idem si pripiť. O malú chvíľu sa opäť pripojíme. No, priznáme sa, že máme prvú krízu, nevieme rozložiť oheň. Pán Pavol B. dostal správu od manželky, akú? Teda poslal, akú si poslal? Ľúbim ťa. Čo odpovedala manželka? Kto píše? No, tak vidíte, to už je prvá kríza. A tu je druhá kríza. Jozef P. Janko a Gabika. Zatiaľ len čmudíme jak hovado. Nezobrali sme Pepo. No, tak uvidíme za chvíľu, či budeme vôbec niečo piecť, alebo či tú klobásku tam pripravenú Počkaj, toto bola kureková. Už si poslal? zožerieme zadarmo. Videli sme ďalšiu vec. Komu si poslal Ade ľudinka? Kurekovej sme to poslali. Komu? Ade Kurekovej. Tak milá Aďa Kureková. Prepáč, nebolo to tebe. Nie, ale povedz, že ľúbime ju. Ľúbime ťa. Ada, naozaj Kureková. Všetci sa tu celý zasmrdený kolektív tu na, alebo To sme kúpili. za chvíľu prídu požiarníci z Maďarska, lebo viac dymu máme ako oného. To je turistika, no, tak čo už narobíte s tým. Takže komu sme to poslali, Palo? Ade. Výborne. Tak to je turistika, no. To je turistika, no. To je chlapci. Dáš si to pálená. Hádam, pomôže z toho Janko. Viete, koľko škody do prčica. Nalieva tam dobrú slivovicu. Ako horí. Perfekt. To zle to vypálil. Ale fúči, toto nemôže horiť, lebo to fúči. No chlapci, nebudeme tú klobásku jesť pečenú. Bude surová. A musím povedať, že prichádza nová metóda. Janko strúha kvoru, ale pozrite sa, kto sa rozhodol. Áno, kto sa rozhodol. Áno. Paľko sa rozhodol, že... Takzvaný kvorostruch. Áno, kvorostruch, chlapci, ale zatiaľ sme v dobrej prdeli. A ja si myslím, že vyťahnem moju slivovicu. 20-ročnú. Nebudem hovoriť, od koho som mu dostal, lebo to nepatrí. Ale pozrite, 4 strúhajú, 4 sa snažia urobiť oheň na Lisci. Chránené pásmo, 40 000 eur pokuta. Chlapci, sme v ríti, nebudeme jesť. So smutkom v očiach chcem povedať, že naozaj som doniesol klobásky a nebudeme ich jesť. No, pozrite sa na nich. Čo je trápnejšie ako turisti, ktorí nevedia založiť oheň? Ja neviem. Chytilo prsty. Pálko, v akom ste stave rozloženia? Veľmi dobro, bo?
Pozor, pozor. Iskierka nádeje. Iskierka nádeje sa vyondiala. Vykľula. Daj klobásu. Poďme. Ešte mi to sfúkne to dole, ešte musíme takto vydržať. Ale takto nefúkalo, držme takto. Chlapci, toto je oheň. Gabika, si spokojná, že budeme smrdiť jak staré svine? Bože, ja mám novú vetrovku, značka je Medveď, či čo to je? Stála Medveď, zajo a Vlčia koška. 73 eur stála, bazmek. Dobrá cena. Nie, zadusíš, tak si zadusil. Nie, dobre je. Chlapci, sme v dobrej rytmi, nehorí nám, nič nám nehorí, neviem, či budeme dneska vôbec jesť. Ale potrhaj. No, a tieto zaslžené oči, to nemám zo slniečka, ale z toho dymu. Končím. Horí ohník, horí na Liseckom vrchole. Áno, priatelia, podarilo sa! Neuveriteľne sa stalo skutočnosťou. Jozef so svojím duchom fuchom. Gabika, Janko a Joško, pozrite sa, horí! Po 2,5 hodine, po 2 hodinách. Neskutočné sa stalo skutočnosťou. Nie len, že tu zapálime celú horu, Ale aj buď aj Prahu, aj Budinu. áno, ale musím... To je obce ľahnú popolom. Pozrite sa, aké krásne počasie na vrchole. To je neskutočné. Relaxačný relax. Áno. Je to paráda. 5 minút pre teba. No a ja idem, tu sú už pripravené klobásočky, ideme na to. Toto je oheň, priatelia. Gabika si vymenila ponožky. Gabi, v poriadku? Áno. Mala mokré nohy. Ponožky sa sušia. A ocinko pri ponožkách opeká. Získava špecifickú arómu. Áno, ale výborné. Prosím vás, pán Pavol B., aká je tá klobáska? Fantastická. Jedli ste už niekedy lepšiu klobásku? Na lisci? Prvýkrát. Pán fotograf. Milí turistickí priatelia, keďže sa nám podarilo nemožné, založili sme oheň, chcel by som poprosiť pána vedúceho zájazdu, Tichučko Palko, aby nás oficiálne všetkých privítal a zahájil to. Môžeš, Pepo. Tak oficiálne by som vás chcel všetkých tu privítať ako na prvej vlastne zahajujúcej akcii tohoročnej sezóny turistickej, tzv. 100 km, jarných sa to volá. A znamená to, že v tejto sezóne aspoň tých 100 km dohromady každý z nás urobí. Prejdeme prvých 5. A ešte pripojíme takých 15 k A tomu, máme k takže... tomu ešte pár dní, aby sme do Silvestra stihli 95. Tak. Prvé jarné kilometre. Prvá jarná trojíška. Rádsky mlyn, potok, tam je chalupa. Tak, Turisti, daj nejakú prúpovidku. Ktorá... tento potok je legendárny tým, že staršinovia slovenského klubu turistov oddiel Sokol Halič na boso prechádzajú v tomto čase každý rok cez ľadovú vodu. A dnes by prešli, myslíš? No dnes by prešli, ale zrejme by to skončilo nejakými zdravotnými obťažami. Ja som sa pokúsil nájsť miesto, no nedá sa. Suchou nohou nie. Takže, milí turisti, sme pri Prádskom mlyne. Jano práve dojedol rezeň. Gabika bola učupená v mokrom snehu. Šulík je profesor Baculík. Rozmýšľa. Na mokrom pni a povedali mi, aby som robil nemeckého turistu, takže pre vás všetkých. Holala trilia, holala kuku, holala trilia, holala lejo, holala leili, holala leili, holala lejo, kuku. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako prieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahoch túli
túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. V dolinách človek sám svoju prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a múdne ako prúdy riek. Je to kraj, kde prísne štíty hôr teplo dolín múdro strážia, pokým slnka ľud zazvoní na jarné zvonce ovčích stád. Je to kraj, kde ráno vstáva skôr, kde sa drevo z hory tížko zváža. Je to Slovensko čarné hrdé. Ešte raz! Hip, hip, hurá! Dolina, hip, hip, hurá! Výborne! kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. V dolinách